Ahojte kamaráti. Ahojte priatelia. Luboš. Jozef. Z Nevady. Stále. Ešte. Ale aha, čo máme kamarátov? Došli. Došli, dneska sme ich najali. Tak. Sme tam zapožičali na poobede. Do obeda sme to stihli. Teraz si musíme robiť tu 40 niečo kilometrov. A prešli sme dva kopce. Veľké, čaká nás ešte jeden kopec. A za 54 km bude Eli. Pozdravujeme. Ahoj. Hrvatského grobu. Ahoj. Takže teraz sme si nespomenuli na teba. Ideme za teba. Čiže vezeme na Chrvát. No, tak počítam, že niekedy zajtra budeme na tom Eli. Keď pán Boh dá, všetko dobre pôjde. Budeme sa snažiť priblížiť. A zregenerovali sme. Myslím, že dobre. Pál sme celkom dobre zvládli. Jak vidíte, som celý bielý na tretí šarišku. Dneska sme začali o pol hodinu skôr. Pomohlo to. Došli sme pred 12, už sme mali 40-ku spravenú. Takže sme sa mohli najesť a trošku oddychnúť. A teraz pokračujeme. Takže serpentinky, tak sme v rámci tej serpentinky nenašli ako odpočívadlo, tak sme tak zavazali jemne. No, takže tešíme sa, že sme OK. Že to nebolo také následky, sme sa toho báli. Tak. Dneska, mám Boh dá, neviem, aký máme deň, aký máte vy deň, ale dneska by sme mohli atakovať tisícku, ak sa dobre pôjde po obede. Neviem, by sme mali uzavrieť tú tisícku prvú. A topánky vydržali do dneska. Dneska sa vyrobili dva pusgere. Ale super, 29. Vydržali prekvapivo veľmi dobre. Takže tešíme sa. Ukážeme potom zajtra. Dneska mi navaril tu nejaká parádneho. Škoda, že sa nechutnali. Dobre, mojkovia. Držte sa. Ďakujem, že sa sledujete. Ďakujem, že sa vám podporné slova poslali. A večer sa to dobre čítalo. A zase sa vidíme. Vidíme sa. Ahojte. Ahojte.